Ježiš, ja som 2 týždne už nevidel video, čo? Toto video nemá nikoho zosmiešniť, hej? OK, teda čaute, ja som Mood a ja vás vítam u ďalšieho videa! Dneska tu máme špeciálneho hostia, pána prezidenta Českej republiky, Miloša Zemana! Dobrý den. Tak čo, pán prezident, aká bola cesta na Slovensko? Dostal som od kamarádu elektrokolo, takže už tu človeka tak nenamáha, ako predtým. Tak, a ja vám teda moc ďakujem, že ste prijali pozvanie do tohto videa. Ja také. Pán prezident, hrali ste niekedy Minecraft? No to je trošku laická otázka. Ja som vám teda zaručil originálny Minecraft účet s vašim menom, aj s vašim skinom, ktorý za chvíľu uvidíte. Vedeli by ste odhadnúť cenu takejto kockatej hry z prvého pohľadu? Ja vám to rád poviem, 30 miliard korun. 30 miliard korun. To neverím ani náhodou. Ako máte cenu na bločku? Poté som je hodil do koše. Tak to je trochu moc, ale aspoň vidím, že sa nevyznáte do hier, ale na druhú stranu sa reálne staráte o štát a plníte reálne vašu funkciu. No v tom sa s Andrejem Babišem zásadne lišíme. OK, daj, mali by sme najprv vytvoriť nový svet, čo mi na to vravíte? No samozrejme, že áno. No takže ako pomenujeme náš svet? Bababam. Niečo lepšie. Aligátor. Vyberte niečo viac kreatívnejšie. Kunča. Pán prezident, family friendly poprosím. Viem, že je to naprosto drzosť. OK, no tak svet zostane teda bez mena. Tak ja tu na vás počkám. Vy fakt neviete povedať ani názov vášho sveta. Práve preto, že som neřekl jeho jméno. No, našiel som vás. Čo hovoríte na prepracovanosť tejto hry? Tak je tu trošku alibizmus. OK, tak ja už som si naťažil nejaké suroviny. Ako si vy na tom, pán prezident, máte nejaké suroviny? Žiadne, naprosto žiadne. Pán Zeman, máte krompáč a chodíte naťažiť nejaký kameň a potrebujete nejaké kamenné nástroje. Á, pán prezident, máte achievement. Skúste ho prečítať. Because I was inspired by European dream. Pán prezident, prečo sa nehybete? Viete, ako sa to ovláda? Už som to zapomnel. Na serveri je nejaký hráč, viete, kto to je, pán prezident? Putin. OK, pán prezident, takže práve vám predstavujem najinteligentnejších mobov v Minecrafte. Viete, ako sa volajú? Spoluobčané. Nie. Duchodci. A ako zbehli, prezident, viete, prečo sa starosta tej ľudí rozhodol, aby títo ľudia žili v takýchto podmienkách, ako žijú? Nic iného nezbýva, neboť im utekli zamestnanci. Haló, pán Zeman. Hej, kde idete? Nie! Haló, seká sa vám Skype. Že jsem zakopnul. Kliknite prosím respawn. Ne. Prosím, poslúchajte ma, pretože ja som veľmi skúsený s touto hrou a viem, čo rozprávam. A viem, čo ako funguje. Nemôžete byť současne první a současne kunta. Takže vás táto hra nebaví, akože? To, co ste řekli, je takzvaný truizmus, to znamená banální pravda. Ale opakuj... ja by som vám ešte chcel ukázať nejaké tajomstvá tejto hry alebo niečo. Nemôžete. Čo? Takže vy sa ani nerozlučíte? Ja sa neloučím, takže nevidím dôvod, proč bych se měl loučit. User left your channel. Čo?